Na druhém místě Igor Drotár. Drotár Autosport, Škoda Fabia R5 DTRi. Súčet časov 5 minút 20,181 tisícin a víťazom kategórie 1 sa stáva Jaroslav Crček. Česká republika L Racing Team Škoda Fabia Super 2000. Súčet časov 5 minút 19,72 stotín sekundy. Gratulujeme, ktorý si najlepší v kategórii 1 slovenského šampionátu na 35. ročníku Dobšinského kopca. Miroslav Sorček, Igor Drotár a Ján Miloň.